Žiaci 9. ročníka z 13 základných škôl si zmerali sily vo vedomostnom 5-boji prírodovedných predmetov. Dejiskom podujatia bolo gymnázium Kukučínova, ktoré bolo zároveň aj organizátorom súťaže. Kukučínka pripravila 5 boj už po tretíkrát s cieľom podchytiť žiakov so vzťahom k prírodovedným predmetom. Chceme zmapovať talenty v meste Poprada v okolí v prírodovedných predmetoch, to znamená matematika, fyzika, biológia, chémia a informatika. Súťažiaci si zmerali sily v dvoch vedomostných kolách. V prvej časti súťaže sme pripravili teoretické úlohy pre žiakov. Jedna otázka z tých teoretických bola v angličtine. Celkovo ich žiaci museli v prvom kole súťaže zvládnuť 10. 5 boj pokračoval praktickou časťou. Vašou prvou úlohou bude namerať treciu silu pomocou silomera. Je to jednobodová úloha. Máte na to čas, 2 minúty. Nech sa páči. Postupne absolvovali praktické úlohy z každého predmetu. Tu nám máme teraz zostrojiť model telesa, ktoré má aspoň 13 vrchov a 21 stien. Takže toto je ťažká úloha. Spočiatku to bolo veľmi dobré, potom sme sa trochu zastavili. Čo vás zabrzdilo? Oxidačné čísla. V tabletovej učebni museli súťažiaci vyriešiť zadania planéty vedomostí. Napríklad z fyziky lom svetla, z chemie počítajú relatívnu molekulovú hmotnosť. My sme prišli zo školy Jarna v Poprade. Darí sa nám celkom dobre, ale táto posledná súťaž nám nejak nevychádza. Hlavne chémia, to nám nejde. Aj napriek náročnosti patrí 5 boj k obľúbeným súťažiam. Žiaci to veľmi radi pripravujú, veľmi radi sa zúčastňujú a skoro všetko sa deje za spolupráci našich študentov. Zabezpečujeme priebeh podujatia, riešime problémy, ktoré sa vyskytnú počas realizácie, opravujeme a vydávame nové príklady a robíme taktiež technickú podporu. Zase keď vidia tí žiaci, že v podstate celú súťaž im organizujú žiaci, plus, že tu je tá prajná atmosféra na rozvoj talentov, tak musím povedať, že už napríklad minulého roku prišli špičkoví ľudia z biológie, z fyziky, ktorí už dnes sa uplatňujú na súťažiach a získavajú granty z občianskych združení, ktoré podporujú vedu a techniku. Víťazi súťaže si tu nachytajú body, ktoré sa im zídu pri príjmačkách na stredné školy a takisto neujdú pozornosti gymnázia. Prvé miesto tentokrát získali Smejkovia zo základnej školy Franciscyho.